čuvam najpre jednu moju najnoviju pesmu, koja je meni jako draga. Moje pesme su naravno na mom maternjem jeziku, ali mislim da to neće biti prepreka da razumete. Život ako rijeka. Na pobreži jedne rijeki tečo život zvesa, čaka na mnja Ježiš veliki, sľubuje mi tam nebesa. Rijeka táto kvapkou bola, tam v útrobe matky mojej, láskou, ktorá všetko zdolá a z milosti veľkej tvojej. Kvapôčka sa v potok mení, v detstve mojom vysnívanom. Starostí v ňom žiadnych není, prvýkrát sa stretám s Pánom. Potok sa ten riekou stáva, vo víre sa točí stále. Občas sa v nej ťažko pláva, zaplavia ma smútky, žiale. Rovinou, keď rieka tečie, žblnká tížko, šumí jasne. V Ježišovi mám bezpečie, s ním sa cítim šťastne. Keď tečie rieka riava a kamene ťažké valí, zaútočí aj zver dravá. V modlitbe sa skláňam žiali. Pána prosím, nech ma čaká, hoci ako tečie rieka. Vzácna som mu je aj taká, milosť jeho veľmi veľká.